Zdravím vás u ďalšieho videa a dneska je to druhý tutoriál a dneska si ukážeme, že dneska si ukážeme jak si nastaviť Bandicam a je to dosť ľahké. Ako prvé, vyberieme si, či chceme natáčať vlastne hru alebo proste túto takú buď celú plochu, alebo si nastavíme, jak som si nastavila nech vidno Bandicam a trošku to vytrčávam napríklad teraz, keď s tým hýbem. Vidím, či to vidíte. Tu vám to aj píše. A potom už ideme normálne na... tu ešte môžete s týmto začať natáčať. A potom ste na hlavný. No a tu máte také okno Bandicam vždy na vrchu. Tu je váš priečinok, kde je, a keď dáte otvoriť, vám to prepňa vás na celú obrazovku rovno. Čakaj, neviem sláňkosť. Nie, kde je celá obrazovka? Tak, ok, teraz vidíte už celú obrazovku. Potom nás to prehodí sem, kde máme všetky natočené videá. Úplne všetky. A tu už máte video a tu vás vyberáte. Jak začnete nahrávať? Ja napríklad začnem nahrávať z krát a aj prestanem nahrávať zo krát. A ak chcem spraviť strih, tak podržím Shift a krát. Vy by ste tam mali mať F12 a potom Shift F12. A potom si to iba tam odberete, že či tak budete zakladka alebo nie. Ináč by ste museli klikať sem, čo je celkom nevýhoda. A tu si môžete dať na webkamery, ale tu je teraz to najdôležitejšie. Nastavenia tieto. Na video a nastavenia. Sem pojete, kliknete zvuk a musíte odkliknúť nahrať video a dať toto mikrofón váš a obidve. Ináč vám to nepôjde. Teraz uvidíme, či ma počujete. Počuj ma? Tak. Ak ste počuli, čo som teraz povedal, tak to napíšte do komentárov. Alebo príde na ten webkamery. No asi nevybitíte. Dúfam, že ja. Tak. A tam si tiež vyberáte, ale kde a ako a kde potom bude. Tu nejak v strede. Na to máte náhľad a tak. No. To si vypneme aj to a potom ideme obrazok. Ak spraviť screenshot z lomené. Ja si to iba zmením. Napríklad na minus. Tak. Teraz máme všetky už aj natočené videá. Môžeme to ísť aj tu na. Napríklad toto prehrať. To sa vám už pustí. To je video, ktoré ste nemali vidieť. To je jedno z mojich úplne prvých videí, ani som to videl. A tu už máte Bandicam verziu a máte neregistrované, lebo ja som si nestiahol úplne plnú verziu, ale iba proste tu, kde môžete točiť 10 minút. Takže to nie je ešte všetko. Potom si natočíme nejaké video. Takže ja teraz spravím ten strih z Shift krát. Bol to strih. Jej. A to vidíme, ako to natočíme. Potom si zapneme Windows Live Movie Maker. Ten si môžeme stiahnuť aj z hociakej stránky. Čiže len si toto posuniem. Windows Live Movie Maker Official Download a potom pôjdeme sem. A teraz si to stiahneme. Tak. Ja, to nie to oficiálna stránka. No nič, ja mám tam do popisu, keď tak. A myslím, že je to táto.
Hej, je to na túto pôjdete. Tak, aj v popise, tak. Potom si to stiahneme a otvoríme. A už sme normálne tu. Potom klikneme odobrať. No, vy si to iba normálne zúžnite a kliknite sem na prijať videa a fotografie. Tak, teraz to napríklad dáme. Čo? Tu nás iba screenshoty. Napríklad môžeme stanoviť screenshot Raidera 1000 Place TV. A potom to vyzerá tak, že 7 sekúnd to ide. 7 sekúnd bude screenshot. A potom je koniec. A napríklad si tam potom dáme. Teraz som v Craft. A tu máte to v dokumentoch, Bandicam. A tu už sú všetky asi videá. Napríklad. Kde to dota. Alebo napríklad toto. Via. No, vidíte teraz, jak som bola s tým aj s dýrkom. Aha. Vidíte, normálne. Video máte a potom ho môžete dať na YouTube žiadno, ale tu si vyberte vašu kvalitu toho videa a nedávajte cez YouTube. Tak, môžete si tu napísať. Napríklad, že idete sem, dáte titulek a dáte tam čo? Potom si berete, jak to chceme, to už budete určite aj vy. Berete si kde. Ja sa pozriem, kde natáčam. OK, tak OK, tak teraz pokračujeme. Výsledky čo? A vyberete si tú farbu. Ich tu veľa. Môžete si to aj vybrať, či to bude. Jaké proste, to si vyberete už vy. To už je podľa vás iba. Či to bude také malé, alebo či to bude. A čo takéto? Tak. No a potom môžete ten text upraviť a ešte si berte, jak dlho tam bude ten text napríklad. Je 30 sekúnd. Tak. A to normálne, že animácia a s tým už sa viete pohrať aj vy. A tu asi viete, čo tam bude zvýraznené, video, hudba a tak. A potom je tu dosť také dôležité úpravy. Tu sa dá strihať, ale ja striham takto. Skúšal som naspäť a tu máte. Na timelapse to je rýchlosť videa a na timelapse je dobrá dvojka. Čakajte. No vidíte, je to rýchlejšie. Alebo je tak screenshot. Je rýchlejšie. Tak. A hlavne to nenahrávajte ten zvuk. No jak pojďme znova na úpravy. No a dáme si sem vlastne z videa. Superte vy. Ja si to ani nezmeňujem. A to je všetko potom vlastne. Potom už len dáte domů. Dáte tu na tento obrázok a dáte uložiť film. A kliknite vytvořit vlastní nastavení. A tam si vyberete napríklad vysoké rozlišení. Pomenujete si to tak a vyberete si šírku, výšku. Ja už ani neviem, aké je Full HD normálne, že. A potom si vyberete uložite napríklad tutorial. A dáte uložiť a vyberete si kde. A iba dáte to normálne uložiť. Potom, keď už to budete mať, kliknete až sem a potom pôjdete úplne dole a tu máte vlastne nastavenie. Toto je moje, kde ja si všetky ukladám, napríklad tu mám to. A to intro, čo som vytvoril, nemalo jeden zvuk, takže
to bolo trošku nápad, ale stejne som dodal mouse. A tak. Hej, možno, že by som vám to skúsil naučiť vás strihať. Dáme rozdeliť. A potom, vidíte, už sme spravili strih. Čakajte. Tak, vidíte? Tak, a teraz znova klikneme na rozdeliť. A máme tu taký strih. Tak, a teraz posledne strih. No a máte tam dáte strih. A ak to chcete vymazať, tak na to kliknete pravý, ale to je odebrať. No, vidíte. No a tu je teraz strih, kde už sa pokračuje tu na. No a to je všetko. Takže ak sa vám video páčilo, dajte like, ak nie dislike, samozrejme nezabudnite komentár, odber a ja sa s vami lúčim a dúfam, že vám to rado